Silné slová o zradcovi a narcistickom ničiteľovi. Bývalí kolegovia Andrej Danko a Anton Hrnko sa do seba pustili skutočne nevyberaným spôsobom. Hrnko musel reagovať na video Danka, v ktorom mu zabrnkal na citlivú strunu. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. O časy, o mravy, povzdychol by si antický filozof, keby počúval neobyčajne dobrého človeka, ktorý sa prihováral svojmu publiku z príležitosti 165. výročia vzniku strany, ktorú svojím narcizmom a neschopnosťou politicky myslieť dostal do stavu klinickej smrti. Začal svoju tvrdú reakciu na Andreja Danka bývalý politik Anton Hrnko. Spúšťačom bolo video, v ktorom Danko označil Hrnka za zradcu. Ale poviem to, hoď som nechcel, že je mi ľúto, keď vidím niektorých aj našich bývalých členov SNS, ako preskakujú do iných politických strán a potom pošpiňujú Slovenskú národnú stranu. Som v šoku, že niektorí zrazu sú veľkí kamaráti a v minulosti boli veľkí nepriatelia, ale taká je politika. Nie každý má charakter. A to by som obzvlášť povedal k ľuďom, ako som videl posledne v štúdiu pána Hrnka, ktorý sa do SNS vrátil 2.15 a potom 2.20 po sneme utekal rovno robiť poradcu pánovi Borisovi Kollárovi a iné veci tu ani nejdem rozoberať. A to isté. Keď som videl Ráfaja, tak by som sa ho na 4 oči veľa vecí opýtal. Ale taká je politika a to isté sa bude opakovať. Proste život je taký. Nevyhoviete každému a keď im niektorým slabším jedincom chcete pomôcť, tak keď to zastavíte, tak ste ten najhorší na svete. Ak by som Andrejovi Dankovi niečo poradil, keď očierňuje niekoho iného, tak by to bolo váženie slov. Rovnako, ak niekto zradil, tak to bol človek, ktorý uprednostnil svoje ja pred všetkým ostatným. Na čele Slovenskej národnej strany boli rôzni ľudia, ale všetci pred ním mali aspoň šajnu o slovenskom národe a jeho záujmoch. Jemu niečo ako národný a štátny záujem slovenského národa nič nehovorí. Ináč by nemohol vyhodiť, respektíve vyhnať zo strany všetkých, ktorí vedeli, o čom je politika a o čo by sa mal národný politik snažiť. V strane nezostal nikto zo zakladateľskej generácie, ba dokonca ani nikto, kto niečo znamenal v strane pred tým, než sa on zmocnil vedenia. A ako je vidieť, ani sa príliš nesnaží o to, aby do strany prišiel niekto, kto vie, o čom je politika a čo znamená byť Slovákom. Viem, že mnohým sa nepáčilo a dodnes mi to vytýkajú, že som prijal funkciu poradcu u predsedu Národnej rady Borisa Kollára. Ale z hľadiska výsledkov to neboli premárnené časy. Na rozdiel od Danka si Boris Kollár nechal poradiť a bol za každú radu vďačný. Nechápal ju ako útok na vlastnú genialitu. Mnohé veci by sa nikdy nestali, keby som vtedy nebol v kancelárii predsedu. Napríklad na Hrade by nebolo súsošie Cyrila Metoda a Gorazda. A keď už v minulosti pustil do obehu, že som za preskočenie ku Kollárovi dostal 70 000 eur, treba povedať, že je to mystifikácia. Nedostal som. Bola to odmena v hrubom za 3,5 roka práce. Ale aj z tej som 30 000 dal na zhotovenie uvedeného súsošia na Bratislavskom hrade. No čo už, taký je život. Nemám už žiadne politické ambície, ale určite by ma potešilo, keby na čele národniarov stál človek, ktorý má aspoň nejaký vzťah k minulosti, prítomnosti a budúcnosti slovenského národa a jeho štátu.